Vaša malá závislačka pribehne ku vám, potrebuje svoju dávku na deň. Vypočujete si ju, dopamín sa vybalancuje, vyrozpráva sa 20-25 minút, ide späť. Ľudia ti povedia, že žena musí byť vypočutá, porozumená. Prečo? Neviem, Dano povedal. Nie, za tým je biologický dôvod. Biologický dôvod, ktorý spúšťa chemické procesy v jej mozgu, keď komunikuje emócie. Cíti sa vypočutá, porozumená, len pozri sa, aká je nadšená, úplne nadšená, že ju počúvaš. Keď ju vyslovene počúvaš, udržíš očný kontakt, si s ňou v momente prítomný, ona je nadšená. Okay? Jej hlas je vyšší, jej tón hlasu je vyšší. Intenzita vysvetľovania sa zvýši, jej nadšenosť, jej vzrušenie o tom, čo hovorí, sa zvýši. Cíti sa, vieš, čo mi ešte povedala? A rozprávala mi a boli sme tam a hovorí ti kompletne celú story s úplne iným tónom, keď cíti, že si prítomný. Dopamín. Produkcia dopamínu. Teší sa, dostáva stimulus. Našťastie